Čauky mňauky, zdraví vás Mišík a dneska mám pre vás pripravenú partiu, ktorú som sám hral bielými figurkami naživo veľmi nedávno a má vlastne také aj špecifické aspekty. Tým prvým aspektom je, že teda bola hraná naživo a zrejme asi po roku a pol moja prvá taká akože vážna partia a na ďalšie obdobie vyzerá, že asi aj posledná. Hrala sa v druhej lige, alebo slovenskej druhej lige. Zaujímavosťou bolo, že vlastne môjim superom bol Rasto Diviak, kamarát, vlastne rovesník a plus minus vlastne aj elovo sme vyrovnaní, takže to bolo také tiež zaujímavé, že sme sa takto stretli. No a Rasto okrem iného teda tiež aj trénuje mládež, takže je nabúšený rôznymi teóriami a podobnými vecami. No ale nič to menej, na túto partiu som sa veľmi, veľmi tešil a už vlastne pár dní pred začiatkom, keď som vedel, že budem mať biele figuríny, tak si hovorím, že skúsim niečo také akože netradičného, bez ohľadu na to, akého bude mať supera. No ale čo je akože najkrásnejšie na tejto partii, je to, ako skončila. Skončila mojou prehrou, ale napriek tomu ju chcem ukázať a týmto pozdravujem Rastia. Viem, že túto partiu možno zaradíš do svojho repertoára alebo minimálne jej koniec ako nejakú štúdiovú úlohu PSVN-cov, pretože nastal v nej krásny matový motív, pre ktorý vlastne túto partiu aj vyberám. Ale poďme sa teda aspoň v rýchlosti na ňu pozrieť. Ja som teda bol rozhodnutý s tým, že vyskúšam niečo také akože netradičnejšie a potiaľ som ďahom B4, E5, LS na B2, to znamená, že jeden ohrozuje jedného pešiaka, druhý ohrozuje druhého pešiaka, F6. Tento ťah ma trošku inak akože prekvapil, nebol som, nejak som tento ťah nezaregistroval, keď som si pozeral aj nejaké ešte v minulosti partie na B4, ale po partii mi vlastne Rasto povedal, že on sám toto B4 hráva, takže asi má na to naštudovanú nejakú teóriu a nebol z toho nejaký akože veľmi zaskočený. OK, A3, D5, E3, teda dokončujeme nejakým spôsobom vývin, D4, E4, jazdec na D2, strelec na D6, C4, ten pešiak teda niekedy možno chce ísť aj dopredu a vlastne ohroziť toho strelca. C6, aby mal vlastne aj ústupové pole, aj zároveň vlastne kríl pešiaka na D5. Veža na C1, jazdec na E7. Akože v tejto chvíli som sa cítil celkom pohodlne a mal som v pláne teda presunúť tú hru na nejaké dámske krídlo, čo je teda dosť evidentné aj z tej celkovej pozície. No a tu som teda pokračoval, že som trošičku ako keby otvoril to centrum CxD5, aj kvôli tomu, že mám vlastne väžu na C-čkovom slupci, tak aby sa vlastne ten slupec otvoril. Jazdec na B3, jazdec teda chce obsadiť pole C5, čo mu bráni čierny ťahom B6, aby ten jazdec tam neskočil. No a tu začal taký, akože mal som ideu, ktorá asi nebola úplne najlepšia. Ja som teda zahral ťah G3, pretože vlastne toho svojho bielopolného strelca nemám veľmi kam dobre ako keby umiestniť. Takže moja idea bola, že ho vlastne skúsim ako keby vymeniť za toho strelca na E6 a možno vlastne tým, že ten čierny bude mať týchto pešiakov alebo hlavne pešiaka na D5, už vlastne ako keby takého opozdeného a nebude na šachovnici bielopolný strelec, tak teoreticky niekedy v budúcnosti by ten pešiak mohol byť zraniteľný. To bola nejaká moja idea, ale možno tu bol aj taký akože zaujímavejší postup, ktorý sa síce uskutočnil v partii, ale už nebol taký efektívny. A to bolo vlastne dať najprv ako keby šach dámov. Neviem, čo by teda Rasto spravil, ale povedzme, že by tomu šachu zabránil niečím ako G6 a potom sa vlastne tou dámou vrátiť naspäť. To znamená, síce to vyzerá ako taký možno nezmysel, že s tou dámou idem hore-dole, ale podarilo sa mi minimálne ako keby vytiahnuť v úvodzovkách tých kráľovských pešiakov trošku dopredu a v prípade ošady vlastne môžem aj ja tam zahájiť nejaké teoretické operácie na tom kráľovskom krídle, plus vlastne beriem aj pole G6 tomu čiernemu jazdcovi. No dobre, ale teda stalo sa G3,
Čierny správa malú rošádu, strelec na H3 a idem teda v tom pláne. Pokiaľ by ten bielopolný strelec čierneho ustúpil, tak v podstate ja som získal peknú diagonálu a som úplne spokojný. Navyše na to C8 vlastne mi je i aj moja väža. Takže dáma na D7, aby tomu zabránil. Vymenil som dáma na H5. No a dáma na H5 síce akože došla, ale už tam nie je s tým šachom a môj plán bol teda s ňou ísť na H3 a vlastne tú dámu ako keby vymeniť alebo z toho H3 jednoducho obsadiť tú bielu diagonálu H3 C8. Jazdec na D7, dáma na H3 F5. Čierny to nechce meniť, čo je asi správne rozhodnutie. Predsa len tá jeho dáma v centre je oveľa ako keby lepšie umiestnená ako moja na kraji, takže prečo by to robila, plus teda aj ten čierny má už oveľa lepší vývin. Tu som sa začal cítiť tak všelijako, ale hovorím si, že dobre, že akože v zásade sa ešte nič nedieje, tak dokončujem vývin, jazdec na E2, veža na F6. No a teraz som akože rozmýšľal, že čo ďalej s partiou, pretože šablónovite by bolo asi fajn zahrať jednoducho malú rošádu. Ale poviem tak, ako je, že bol som teda z toho polepený, pretože tá väža samozrejme už mierí na H6, odtiaľ to chce napadnúť dámu, pešiaka na H2, jazdec môže proste odtiaľ to niekde proste preskákať, respektíve môže ísť na F6, G4 a odtiaľ proste útočiť na týchto mojich pešiakov a ten král by tu bol úplne osamostatnený, vlastne bránilo by ho iba dáma a všetky ostatné figúry sú vlastne na tom dámskom krídle, kde aj tak ja z toho väžou sa neviem ako keby nikam dostať. Takže bol som z toho taký, že toto asi nebude to najlepšie, napriek tomu teda počítač hovorí, že mal som teda spraviť tú rošádu, aj keby prišlo nejaké väža H6, ústupím dámou na G2, jazdec na F6, toto proste celé sa mne nejakým spôsobom nepozdávalo, tá dáma je tu úplne teraz mimo hry, ale teda akože dobre, no počítač je počítač. Moja idea bola teda zahrať dámou na F1 a vlastne keď to už nejde cez to kráľovské krídlo, tak odtiaľ to ju vlastne dostať opäť po tejto diagonále F1 A6 niekde naspäť do hry. A v podstate vyčkať, že čo spraví ten čierny, ale už som aj tak bol plus minus rozhodnutý, že toho kráľa asi nechám proste niekde v centre. Stalo sa väža AF8, už tu samozrejme hrozia nejaké proste prielomy. A ak by sa otvoril F-kový stĺpec, tak vlastne na F2 som úplne že KO. Tak som išiel, ja som na F4, ohrozil som dámu, s tým, že ak by to teda zobral so strelcom, tak vezmem to asi pešiakom a zablokujem vlastne ten postup toho pešiaka F5 a zabránim nejakému otvoreniu toho F-kového stĺpca. Dáma F7, dáma na B5, teda realizujem ten svoj plán a prevádzam tú dámu na nejaké aktívnejšie pole, vlastne cez dámske krídlo, zároveň vlastne ohrozujem toho jazdca, ktorý ustupuje na B8. Aby ma aj nepustil vlastne na A6, odtiaľ to je toto pole a takisto aj pole C6. H4, aby som prešiel vlastne predišiel nejakému nakopnutiu pešiakom na G5 toho jazdca. Strelec na F4, no a tu som tiež opäť teraz akože stál pred nejakým rozhodnutím, akože vedel som, že musím to vyhodiť buď jedným pešiakom alebo druhým pešiakom. Ale zrejme teda podľa počítaču som sa rozhodol nesprávne, ja som to zobral Ečkovým. A hovorím si, že OK, však toho kráľa tak či tak chcem udržať niekde v centre, zablokovať vlastne tých pešiakov a to kráľovské krídlo je zablokované a tým pádom vlastne už táto nejaká batéria mi tu veľmi nevadí. Ale potom som si uvedomil, že asi to bola fakt blbosť, lebo vlastne kráľ na E3 je veľmi zraniteľný, nakoľko keď sa čierneho jazdec dostane buď na C4 alebo na G4, tak vlastne odtiaľ ho vie veľmi ľahko vytlačiť. No. Takže mal som to zrejme proste vyhodiť tým druhým pešiakom G-čkovým. S tým, že zase tu som mal obavy z toho, že hneď tak ako keby priama hrozba ten pešiak na H4 mi mohol zostať taký akože nazvime to, že na zobratie. Neviem, ako by som ho kríla, ale asi som sa ho mal zdať. No nič, poďme naspäť. No a teraz vlastne Asťo vymyslel veľmi dobrý plán. Veža na E6. Presúva i hneď, teda ten F-kový stĺpec sa už nedá teraz otvoriť úplne, ale vidí, že vlastne tu ten pešiak by mohol postupovať, spôsobovať problémy, kráľa má v centre,
tak ihneď presúva veže tam, kde majú byť, tam, kde sa bude diať útok. Král na D2, dáma na G6, trošku také nepríjemné, ak by sem niekde nabehol. Veža na G1, snažil som sa teda pokryť toho pešiaka na G3, A6, snaží sa mi vykopnúť odtiaľto dámu, nemám veľa možností ústupu, dáma ide na E2. Veža na E8, pozrite sa, ako veľmi pekne, vlastne presunul to ťažisko i z pôvodného F slopca na E slopec, na nič nečakal. Hneď to využil, akože veľmi, veľmi pekne. No a teraz som ja potreboval ako keby skoordinovať tie svoje figúry, ktoré tu stoja úplne že katastrofálne. Proste ten môj strelec je vlastne taký ako keby fakt že na nič, lebo nevie sa nikam dostať. No a môj zámysel, ktorý sa mi bohužiaľ nepodarilo v tej partii spraviť, bolo dostať jazdca na pole E3. To bol jednoducho môjim zámyslom. A keď som hľadal tú cestu, tak vlastne napadla mi takáto, ktorú aj počítač akože sa tvári, že jazdec na A1 je OK, no ale nepodarilo sa mi to spraviť, pretože Rastovi teraz musím naozaj taký palec hore dať, že na nič nečakal a síce obetoval pešiaka, ale vlastne získal brutálnu aktivitu. Potiahol E3, dáva mi šach, zároveň vlastne ohrozuje aj toho pešiaka, ale hlavne otvára vlastne ten svoj Ečkový stĺpec, FX, E3. No a teraz síce má biely pešiaka viacej, ale jeho figury sú absolútne spasívnené. Tie veže vlastne držia tento stĺpec. Pešiak Ečkový sa vlastne nevie pohnúť vôbec dopredu, pretože tu by hneď bol ako keby zobratý hociakou figurou. Ale hlavne vlastne tie jeho jazdci síce vyzerajú, že sú úplne niekde vzadu, ale oni vedia ľahko preskákať práve na tie kľúčové polia ako C4, ako G4 a bielý z tomu veľmi ani nevie zabrániť. No dobre, ale ešte som sa tu akože bránil. Tu som tiež pomerne dlho rozmýšľal, prišiel som na ťah ako dáma F3 s tým, že zámysel bol, že ak vyhodí pešiaka na E3, tak vezmem na D5 aspoň s nejakým šachom a nejakým spôsobom tú partiu zamotám. Prišlo veža na E4. Proste ten čierny iba čaká, teda nie že iba čaká, on vlastne všetko zablokuje, on úplne ma vyblokoval, ja nemám žiadnu protihru ako biely. A dáva si čas na to, aby v podstate zaktivizoval svojich jazdcov, zaktivizoval svoju dámu a potom vlastne zahájí nejakú operáciu. Teda neponáhla sa k nejakým zúrivým obetiam na E3 a podobne, pretože na čo? Ten biely aj tak nemá čo robiť. Veža na E1, teda samozrejme snažil som sa toho pešiaka kryť čo najlepšie. Počítač hovorí, že lepšie bolo vlastne ísť vežou na C3, čo inak musím povedať, že vôbec ma nejak ako keby asi nenapadlo a dáva mi to samozrejme aj väčší zmysel už len z toho titulu, že vlastne tá väža stále drží aj ten voľný stĺpec a teda keď ide toho pešiaka, ale neviem, asi som mal nejaké zatmenie. No nič, väža na C1, jazdec na D6, no a už ten jazdec teda veľmi konkrétne smeruje na pole C4, kde vlastne chce dať šach, chce ohroziť pešiaka na E3 a chce zároveň ohroziť toho strelca na B2. Tu nemám veľa možností, iba teda uhnúť s tým strelcom na C1, aby som o neho jednak nedošiel, zároveň keď uhnem s kráľom, tak ten strelec aj bráni pešiaka na E3, prišiel šach. No a tu som ako keby v zásade atempo zahral kráľ na D3, pričom som si tak hovoril, že dobre, no stojím katastrofálne, ale všetko ako keby držím, hej, že nejak to držím a potom uvidím, čo sa bude diať. Ale pravda je taká, že tá pozícia už v tejto chvíli za toho bieleho vlastne prehratá. A počítač tomu bielemu dáva ešte nádej a to by bolo, že vlastne tým kráľom sa ako keby ozbehnúť na nejaké kráľovské krídlo a uhnúť vlastne z týchto všetkých, z tejto palby týchto čiernych figúr. A tento plán mi vôbec nenapadol, on teda navrhuje niečo ako král E2, jazdec na D7, král F2, jazdec na F6, král G2, jazdec na G4 a jazdec na C2. Niečo takéto by možno mohlo vzniknúť, akože ten biely toho krála upratal na to kráľovské krídlo, kde naozaj to vyzerá možno trošku bezpečnejšie ako v tom centre.
No a síce vyzerá, že teraz všetko nejakým spôsobom drží, ale myslím si, že je to iba otázka času, pretože ten biely v podstate nemá žiaden aktívny plán a ten čierny sa tu môže ako keby voľne pohybovať a robiť si v úvodzovkách čo chce. V podstate tá jeho dáma ešte v tejto chvíli môže hľadať nejaké polia, že kade sa dostane do pozície toho bieleho. No nič, tak ja som zostal v centre, hovorím si, že dobre, však kráľ musí byť tiež aktívna figura. Išlo jazdec na C6, jazdec na B3, jazdec na D8. No a teraz som sa akože brutálne potešil, pretože hovorím si, že dobre, však tak dostávam konečne nejakú protihru a s veľkou pompou som zahral pešiakom na G4. Pešiakom na G4, hovorím si, vymenia sa títo pešiaci, otvára sa mi G-čkový stĺpec, akože stojím na nič, ale aspoň nejakú náznak nejakej protihry tu môžem získať. Na čo teda Rasťo Atempo zobral na G4 a v duchu sa musel veľmi, veľmi tešiť, pretože nič nedal na sebe vedieť, ak sa hovorí, že mal taký ten poker face. A ja si hovorím, že spokojný som bol, hovorím si tak, fíha, tak len tak ľahko prístupí na to, aby som vlastne získal tempo, lebo mu vlastne teraz ešte ohrozujem dámu a nejaký možný protiútok. A tu sa Rasťo na mňa trošku tak akože usmial. A pláznite si kľudne video, že čo sa stalo v partii. Také malé puzzle. Napíšte do komentáru. A keď už máte, tak samozrejme vám to ukážem a potiaľ vežou na E3 a hovorí, že mat. Takto skončila naša partia. Je to mat, ja som na to teda pozeral jak puk, jak sa hovorí, pretože je to v podstate taký, že dvojšach a tým pádom ako biely s tým nemôžem, že absolútne nič robiť. A navyše ten kráľ stojí teda tak blbo, že vlastne ešte aj nejaké ústupové pole na D2 mu vlastne bere ten jazdec, takže je to úplne, úplne KO, bez ohľadu na čokoľvek. A chvíľu som teda na tú fakt pozíciu pozeral, že to snad nie je možné, ale teda naozaj sa to takto stalo. Ten mat sa mi fakt, že v skutku páči, že takto proste v centre dostať takýto mat. A ja som teda videl, že sú tu rôzne šachy. Prehliadol som, priznám sa, tú dámu, že vlastne je to ako keby taký odkrytý šach, ale hlavne som bol stále v tom, že však ten kráľ je niekde v centre, má tu ako keby dosť polí okolo seba a má vždycky kde možnosť ako keby uhnúť, hej, a týmto spôsobom som to ako keby odbil, čo bola samozrejme chyba. No ale raz to teda veľmi správne videl, že tuto mi môžem dostať takýto pekný mat a aj sa objavil na šachovnici, za čo mu gratulujem a naozaj, že túto partiu som prehral, samozrejme, že ma to štvalo, lebo som teda jednak aj chcel akože vyhrať, zahrať si, aj som bojoval za tým, ale keď už hovorím si, že má tá partia nejak skončiť, tak takýmto efektným matom to sa naozaj že hodí aj na video. Priatelia, ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Budem opäť rád za vaše lajky, dizlajky, komentáre, odber tohto kanálu a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.